už je vlastne nejakých dobrých 15 rokov plus minus, čo fotím. Častokrát hovorím, že vlastne takmer hneď som sa začal zaoberať takými skôr farebnými experimentami a tak ďalej. Prvé, čo ma napadlo, keď som mal svoju prvú zrkadlovku analogovú, čo sa stane, keď dám pred objektív lupu napríklad, hej? Tomáš Farkáš, nie Tomáš Hučko, ale Tomáš Farkáš, kde vystavovať. No a keď som pochopil nejaký ten systém, že ako veci fungujú, ako sa dá pracovať so svetlami a s farbami, tak už vtedy ten zámer nejak začal vznikať v tej mojej hlave, že vlastne som sa snažil, aby tie fotky nevyzerali takisto ako tisíce ďalších fotiek, ale aby vyzerali tak, ako si ja predstavujem nejaké veci, keď mi pracuje fantázia v hlave. Celé je to nejakým spôsobom prepojené s hudbou, ktorú počúvam. A každý dobre vie, že hudba dokáže človeka inšpirovať k rôznym veciam. No a ja sa snažím nejakým spôsobom pomocou tých mojich rôznych techník, či už sú to rôzne lupy, alebo sklíčka, alebo proste podobné záležitosti, docieliť to, aby z tých fotiek išla nejaká taká podobná nálada, ako keď si človek pustí nejakú pesničku napríklad. Od istého momentu som začal robiť na niektorých veciach paralelne, čiže keď pracujem na nejakej fotke, tak zároveň niekedy skôr fotka, niekedy skôr hudba, ale strieda sa to. Ale teda zároveň vždy začnem robiť aj na tom protipole. A to je zase taká súhra medzi tým, že čo vlastne vidím v hlave na tom obraze a zároveň medzi tým, čo mi to evokuje za zvuky. V poslednej dobe som začal premýšľať nad tým, že by sa to dalo prepojiť. Tak koncepčne sa snažím spájať jednak obraz a hudbu a jednak už sú to není iba čisté improvizácie, že čo z toho vznikne, ale už naozaj sa snažím do tých fotiek dávať nejaké konkrétne veci, aj keď možno, že pre každého to môže vyzerať viac či menej ešte vždy dosť abstraktne. Fotografie sú imaginatívne, na prvý pohľad sú čitateľné, kde ako výrazne prevláda farba, štruktúra, tvár, kde vlastne vo forme určitých sendvičov je ako prienik do e-reality, ale na druhej strane taký návrat ku realite. V viacerých fotografiách sme vnímali určite také konkrétne symboly, znaky. Je to svet, by som povedal, taký súkromný, taký prísne personálny, kde ako tie interpretačné hľadiska, myslím si, že ako pre toho diváka sú veľmi také ako uvoľnené, takže vždy divák si tam môže nájsť svoju interpretáciu. Ako povedal už pán Sedlák, tie fotky sú, ale vždy som fotil tak, aby sa na to človek pozrel a aby sa na tú fotku mohol pozrieť ešte 10 krát, bez toho, aby ho omrzela, respektíve, aby si naozaj on mohol nejakým spôsobom sám to svoje z tej fotky zobrať. Čiže možno, že niekto tam vidí iba machule, ale niekto tam môže vidieť, povedzme, nejaké nálady, a samozrejme, že niekto to môže riešiť viac do hĺbky a v podstate taký ten najväčší základ toho je, že sú to všetko odrazy nejakej mojej konkrétnej nálady v tých dňoch alebo v tých hodinách, kedy som na tom pracoval. Neviem, snažím sa jednoducho robiť tie fotky tak, aby z nich išlo nejakým spôsobom nejaká emócia a ktoré sa mi to darí teda. A ďakujem, že ste prišli.
že mám fotky na FMK, tak to je pre mňa taká malá oslava, pretože na to, že fotím už tých dobrých 15 rokov, tak sa sám sebe niekedy čudujem, že som sa tu nikomu nejak neukazoval s tými fotkami. Ako mal som už výstavu takúže samostatnú, to bolo ešte v Trnavskej Art Gallery, ale to bolo tiež také, že málo kto o tom vedel. Lebo proste kompozícia zlatého rezu. A to je špinavý. Ja som rád, že to visí až teraz, pretože teraz sa cítim na takej, povedzme, že dobrej vlne, že jednoducho po tých rokoch som sa dostal do takého štádia, kedy už nemám pocit, že keď sa pozriem na fotku po dvoch rokoch, tak si poviem, že je slabá alebo zlá. Už teraz je to také, že fajn, cítim sa na to, že to budem ukazovať ľuďom, tak som s tým spokojný.